Ja si myslím, že musíme urobiť maximum. Čo to znamená urobiť maximum? Zastaviť teraz operácie, ktoré nemusíme realizovať, aby nám neobsadili miesta intenzívnej starostlivosti, na ktoré by sme potrebovali potom neskôr prijať pacientov, ktorých zdravotný stav sa zhorší natoľko, že budú musieť byť prijaté na miesta s ventilátorom. Vyčleniť v nemocniciach tzv. Červené zóny, treba sa pripraviť na to, že takíto ľudia budú chodiť, aby nedošlo k nakazeniu personálu a takisto ďalších pacientov, pretože každá jedna nemocnica musí zároveň zabezpečovať, ako tu bolo povedané, akutnú zdravotnú starostlivosť. A ja si myslím, že v tomto urobíme maximum. Viem, že teraz mnohé nemocnice sa pripravujú na tento scénár, možno treba niektorým vedeniam pomôcť, ako to majú urobiť. Ja som hovoril aj včera s hlavným hygienikom a poprosil som ho, aby dali jasné usmernenie, aj my sme nakoniec také jedno vypracovali, aby dali jasné usmernenie každej jednej nemocnice, akým spôsobom zabezpečiť, by som povedal, ten vstupný filter tých ľudí. Aby tam naozaj tí chorí ľudia sa nedostali do tých nemocníc, alebo potenciálne chorí ľudia, ale aby boli odfiltrovaní a aby až v prípade, že naozaj budú potrebovať tú nevyhnutnú pomoc, aby potom vchádzali do tých zabezpečených zón, aby nemohlo dôjsť k nakazeniu najmä zdravotného personálu, ale samozrejme aj iných pacientov.